aktuálne sa nachádzame v Las Vegas, kde sa uskutoční ďalší ročník Olympia Weekendu. Presnejšie jubilejný 50. Pred kamerou mám Natáliu Revajovú, ktorá vďaka víťazstvu na Mozulani Pro Classic získala možnosť štartovať na tomto prestížnom sviatku bikini fitness, fitness, bodybuildingu a tak ďalej, tak ďalej. Takže Natália, poďme sa najprv vrátiť k ceste. Ako si strávila cestu, alebo ako si prežila cestu do Las Vegas? Cesta bola celkom pokojná, keďže jak stále, keď letím do Ameriky, spím, tak som si konečne oddychla v lietadle, ale teraz ma tu na tak dobehla únava a ešte stále som unavená, stále spím. Pred chvíľkou sme kontrolovali tvoju formu. Čo povieš ty na ňu? Ty si sa videla, ako sa hodnotíš sama? No, ja si pripravím aj taká srnka. Srnka to znamená, že čo, akože si sama šľacha, alebo si útla? Ja si myslím, že som taká útla. Uvidím, ako budem vyzerať pri dievčatách. Oni väčšinou sú o mnoho viac osvalené, osvalenejšie, takže som zvedavá. Čo ťa čaká najbližšie dni, prezrať? No, zajtra sa máme stretnúť so všetci pretekári. A zajtra absolvujem nejaké farbenia, no a v piatok teda súťažím do obeda. Ja som pozeral pôvodný plán, tak rozpis časový, tak bolo tam napísané, že ty súťažíš v piatok dopoludne a v piatok večer, podľa aktuálneho plánu, ktorý som videl, bude súťažiť v piatok dopoludne a v sobotu večer na tom veľkom stage. No tak toto mňa prekvapilo, ja som chcela súťažiť teda v jeden deň, no ale budem musieť vydržať pravdepodobne do soboty. Trošku sa to zmenilo a budem si musieť pomeniť aj nejaké rezervácie, ktoré som mala, farbenie, make-up a tak ďalej, takže malá komplikácia, ale sa vyrieši. Určite ste plánovali s Milanom Čižekom, tvojim trénerom, vyladenie formy do maxima. Čo ti Milan predpísal prezrať? No, my ideme podľa nejakej klasickej formy, takže predpokladám, že by to prezradí teraz, keď by sa malo niečo zmeniť, ale ja budem pravdepodobne na zelenine až do toho, do tej súťaže. Možno keď sa konečne naučia variť meso bez soli, tak si ho dám a stiahnem vodu. Klasicky, jak vždy. Tak prídeme za tebou s kamerou aj zajtra. Ja, taká kontrolná otázka. Stále platí to, že je to posledná, definitívne posledná súťaž, na ktorej sa zúčastníš? Áno, áno. Nič sa zatiaľ nemení. Chcem si to tu užiť a ísť do dôchodku. Spomenul som, že pred malou chvíľočkou sme videli aktuálnu formu Natálie Revajovej pred kamerou a Milana Čižeka, jej osobného trenera. V podstate, Milan, ty s ňou spolupracuješ 13 rokov, je to tak? No keď tak si to spočítal, tak asi áno. Od 99. plus minus, keď prišla prvýkrát do posilovne. Je to tak, ja si to dobre pamätám. Čo povieš na jej formu? Je to jej životná forma, alebo videl si ju aj v lepšej? Tak momentálne sa nedá povedať, že to je životná forma, lebo do súťaže sú ešte v podstate 2 dni. Uvidíme, jak to vypáli, ale myslím si, že v celku je dobre pripravená momentálne. Ja som sa Natálie pýtal, čo si pre ňu pripravil na ten záver. Ona vravila, že ešte len o tom budete rozprávať, takže môžeš prezradiť, čo bude robiť? V podstate nič iné, ako robila doteraz. Čiže stiahne vodu a pôjde kvázi na nulkách až do súťaže. OK, ďakujem pekne za rozhovor, my prídeme za tebou s kamerou ešte po súťaži. Budeme rozprávať o tom, ako ty si to videl, ako ty si zhodnotil aj kategóriu. Prajem všetko dobré. Podobne aj tebe.